chcel by som ísť aj do agentúry, aby som bol s tými top. A vtedy som si myslel, že som kreatívec. Vďaka LinkedInu ma zobrali do projektu Socialist. To bol nový projekt pod agentúrou Victor Leo Barnett. To je známa agentúra, oni vyhrávajú všetky tie ceny. Bol som tam úplne stratený, lebo oni hľadali copywritera, oni hľadali tie marketingové, tú marketingovú hantírku, tie texty, rimuje sa to a predaj. Oni hľadali niečo také, hľadali kreatívca. Plus sme tam riešili klientov ako Bupy, detská kozmetika. Mm-hmm. A ja som tam zrazu sedel a si hovorím, že kurník, že pred 3 rokmi som si podával kľúčky s veľvyslancami. Letel som s premiérom vládnym špeciálom, riešil som tieto veci ohľadom diplomácie a zrazu ja mám robiť marketing pre nejakú detskú kozmetiku. To hovorím ohľadom tej mojej vnútornej motivácie, lebo to je veľmi dôležité pochopiť. Že vnútorne som s tým nebol stotožnený a plus oni potrebovali proste na ten rozbeh kreatívcov, že prijete na nejaký meeting a teraz riešite nejaké veľké tie idei a toto riešite. No a čo sa stalo, tak oni ma po tých 3 mesiacoch oni ma vyhodili. Čiže to bola pre mňa taká dobrá facka, lebo vtedy som si uvedomil, že ja tú kreatívu a tieto veci nemôžem robiť. Ale v čom som sa tak viacej našiel, je, že chápem tomu LinkedInu a tam ma to baví a s tým sa dá tak viacej hrať a nie je to až tak o tej kreatíve, baví ma tá stratégia, baví ma ten inbound. Tak som začal viacej riešiť LinkedIn, kľudne to môžem povedať, že nechal mi priestor aj môj brat. Mm-hmm. Ktorý bol u teba dvakrát blogera roka. Áno. Hej, on má Powerloži, to je taký obchod so zdravými potravinami, že trošku na ňom som sa vyhral. No a bol som v takom, nazvime to, undergrounde, mm-hmm. kde som si ten LinkedIn nejak riešil a aj sa mi viacej darilo a potom sa to nejakým spôsobom preklopilo k tomu, že dnes som sa definitívne zbavil správy Instagramu, tak už som 100% LinkedIn človek.